Ten náš šéf, ten nám stále hovorí, pracujte hlavou. Čo tým on myslí? Ako to máme urobiť, pracovať hlavou? No nerozumiem tomu. Niečo musíme vymyslieť. Ide zákazník. Skúsim zapojiť do predaja tú hlavu. Dobrý deň, mladý pán, dobrý. Čo by ste si žali? Trička? Pozrite sa, aké máme. Pozrite. Pozrite na tie farby. Celý stojan, pozrite. Môže byť? Tak čo, tričko ste si vybrali? A kapsička? Kapsička bude? Ukážem? No jasné. Pozrite sa, krásna kapsička. Pozrite sa, môže byť? Tak čo, naúčtujeme? Kapsičku. Naúčtujeme? Aj bločík vám dáme. Musíme bločík. Dobre, naúčtujeme. Tričko, kapsička. Nech sa páči, môžete zaplatiť aj kartičkou. Zaplatíte. Jaj, to je deň. Dnes mám parádny deň. Úspešný. Ponúkal som tovar hlavou. Predával som hlavou. Blokoval som hlavou. Poriadok som urobil hlavou. Šéf bude spokojný. To je ale hlavička. Ten náš šéf. Kto vie, či aj on niekedy pracuje